Tak, teraz ideme na bicykli s Adélkou. No, sem. Že ideme kam nás cesta povedí, že? Áno. Kam by si chcela ísť? No, domov. Domov? Áno. No. A myslíš, že táto cesta nás povedie domov? No. No, povedz ešte niečo do kamery. No, neviem. Nevieš čo? Nemáš slov, že? No, dobre. No, už sme v Čakanoch, že? Áno. Vidíš, táto na